30. september sa blíži a vy už určite viete, koho voliť nebudete. Ak stále neviete, koho voliť budete, sme tu pre vás my. S nami zažijete prvé veľké predvolebné diskusie lídrov, ale aj špeciálne tematické debaty. Povolebné hodnotenia aj exkluzívne prieskumy. Tento raz uvidíte súboj žien na stranických kandidátkach. Na témy, ktoré nezaujímajú len ženy. Parlamentné voľby 2023. V nedeľu o 20:10 na JOJ24.